podstate ja som taká nepopísaná doska v tejto oblasti marketingu, ja som to v živote nerobila, v živote som to neštudovala, ale myslím, že na základe týchto zrozumiteľných dát alebo informácií viem urobiť možno nejakú kampaň, možno získať nejakých klientov. Pre mňa sú to veľmi zaujímavé informácie a myslím aj hodnotné pre firmu, ktorý pracuje. Super, veľmi zaujímavé dáta, ja už niečo som používala, ale v podstate mi to dalo teraz viac reality o tom, ako tie dáta správne použiť, aby boli efektívne. Okay, it was very nice, very practical lecture. I like the data very much. I applied also something before, but it's always the details which help. So thank you very much. Ďakujem za tento workshop, veľmi mi to prinieslo, keďže som nováčik, potom mi chce v marketingu. Ďakujem za nové vedomosti. Musím to povedať, že ďakujem pekne. Teraz sme robili tú reklamu našu takú všeobecnú pre všetkých zákazníkov na osobu a mysleli sme, že je to dobré. A dneska som zistila, že je to zlé. Takže budeme robiť tie naše aktivity a marketingové a PR a všetko tak cieľene na tie cieľové skupiny naše, lebo ich máme strašne veľa, ja som ich chcel 20 na. Ja sa chcem veľmi poďakovať za možnosť, aby súčasníka tohto workshopu. V živote som sa nezúčastnila žiadneho workshopu, v tejto oblasti som nikdy nepracovala a mne priniesol dosť veľa informácií o tom, ako pracovať v tejto oblasti, ako sa zamerať na zákazníka, čo ja tiež ďakujem veľmi pekne za možnosť zúčastniť sa, bola to bola tá atmosféra, ktorú sme si asi aj všetci vytvorili, takže bol to príjemne strávený deň a pre mňa najväčšie pri nás mali vlastne tie praktické cvičenia, kde sme si museli trošku potrafiť hlavičky, že ako to naozaj v našom konkrétnom nejakom podnikaní potrebujeme dať a rozpohybovať, takže ďakujem ešte veľmi pekne. Ďakujem. Pre mňa som zistila, že čo to je tá slabina moja, tak vlastne zistiť poriadne tie ruiny a tie cieľové skupiny. A ten vlastne koncept, ako sa majú písať tie reklamné správy, tak to vlastne už som trénovala na tom minulom workshope, tak to bolo super si prejsť znova, takže už sa cítim v tom oveľa istejšia, že už mi to je jasné, čo tam mám vlastne urobiť. No a ďakujem veľmi pekne, som veľmi rada, že som vás všetkých spoznala na tomto workshope. Takže vlastne ten názov workshopu hovorí, že ako písať reklamné správy, tak to som sa dozvedel. No. ešte ako vzorec komunikácie, že čo tej komunikácie už som čítal možno 100-krát a zase som sa niečo nové dozvedel. Ja neviem, čo by som povedala, možno to, že sa mi dnešný deň vlastne páčil. Konečne po dlhom čase opäť v Bratislave. A vlastne presne ako písať vlastne správy, tak dúfam, že budeme mať s Mirkom s kolegom vlastne šancu v našej firme v tomu trošku prispieť. Tak. Čiže tak ako kolegyňa spomínala, super špica, ale dneska budeme proste jednička.